Futbalisti Spartaka Myjava odohrali 7. apríla stretnutie 24. kola s posledným tímom tabuľky FK Rača, ktorí potrebovali vzhľadom na umiestnenie uhrať dobrý výsledok. V druhej líge sa dá hrať s každým, okrem povedzme Prešov, Košice, to sú fakt tie mužstva mimo. A keď Slovan tam má tých ligových hráčov, tak to je nad naše síly. Ale myslím si, že pri dodržaní herného plánu som im hovoril, že môžeme vyhrať. Stretnutie sa od začiatku nevyvíjalo pre domáci Spartak priaznivo. O víťazovi sa rozhodlo už v prvom polčase, keď hostia v priebehu 6 minút vsietili 3 góly. V 17. a 20. minúte Belás a v 23. Atiky. Okrem toho, že bolo chladné počasie, hráči utržili riadne studenú sprchu. V 28. minúte vzkriesil nádej domácich Čurík a v závere polčasu znížil Pekár na 2-3. Najväčšiu šancu na vyrovnanie mal v 88. minúte Martišiak, ale hostujúci gólman Žákech zázračne vyrazil strelu na brankovej čiare. Hostia tak na Myjave naplno zabodovali. Bolo to veľmi ťažké stretnutie. Prvý polčas sme hrali to, čo sme si pripravovali, aký bol herný plán, ale potom zbytočne, dokonca až nad plán to bolo 0-3, hej, treba povedať. Potom sme si zbytočne vlastnými chybami, na ktoré som upozornil, sme namazali domácim na 2-3, stále sa z toho taký nervák. Druhý polčas sme tam museli sme trošku upraviť niektoré veci, hlavne bránenie Pekára a v tej strednej zóne a aj jedným striedaním na tej ľavej strane, kde bol ten veľmi šikovný taký krídelník domácich. Myslím si, že takým tým dobrým bránením, kvalitným, aj brankár tam mal dva veľmi dobré zákroky, sme to uhrali. Každý zápas má rôzne fázy a ty ten zápas pripravíš a sú tam aj veci, ktoré proste ťa prekvapia, ale rozhodla herná disciplína mužstva a že v podstate uverili tomu, čo sme pripravili. Dá sa povedať, že v prvých 20 minútach sme si prehrali celý zápas, kde prakticky z troch striel na branu sme dostali 3 góly. Takže je to obraz, je to realita, ktorá momentálne je. Potom sme mali snahu, dali sme do polčasu na 2-3. Bohužiaľ ďalšie príležitosti, ktoré tam boli, sa nepremenili a jednoducho ďalší zápas sme prehrali 2-3. Je tam viacej vecí, jednoducho dostali sme gól v nadstavenom čase v Dubnici na 2-2, ktorý bol pre mňa trošičku zlomový moment, potom s Púchovom v nadstavenom čase na 0-1, čiže to je problém. Jednoducho ja si myslím, že dneska sme nehrali zlý fotbal okrem úvodných 20 minút. Bohužiaľ, taký je fotbal, jednoducho prehrali sme 2-3. Po skončení zápasu vedenie klubu po sérii zlých výsledkov a najmä kvôli neuspokojivému hernému prejavu rozhodlo k 7. aprílu odvolať realizačný tím A mužstva. Vedením je poverený asistent Daniel Kvasnica.